Áno, ja som sa pochválil, že mám rúru, ktorá je iná ako všetky ostatné doteraz a myslím si, že dosť veľa ľudí bolo zvedavých, ako funguje, ako pečie a ako to chutí. Zatiaľ jedla ochutnávala prevažne priateľka a teda ešte kamaráti, ktorí boli zvedaví a boli spokojní. Pochválili kuchára, pochválili rúru. Predstavujeme vám revolučnú multifunkčnú rúru Flavor Wave, prelomového kuchynského pomocníka, ktorý pripraví vaše čerstvé či zamrazené jedlo k dokonalosti. Až 3-krát rýchlejšie s minimálnym množstvom oleja a naozaj jednoduchým čistením. S použitím Flavor Wave stačí vybrať zamrazené jedlo priamo z mrazničky a v priebehu niekoľkých minút môžete servírovať najchutnejšie delikatesy. Zapeká, varí, pečie, toastuje, grilluje, naparuje, opeká, smaží, zohrieva a ešte oveľa viac. Flavor Wave je viac ako obyčajná rúra. Využíva jedinečnú kombináciu halogénového tepla, infračerveného žiarenia a konvekčného prúdenia, vďaka ktorej je príprava jedál až 3-krát rýchlejšia. A navyše s ňou môžete ušetriť až o 80% viac energie ako s použitím bežnej rúry. Pripravte si chutnú morku, delikátny steak, chrumkavé kurča, či ugrilujte tie najlepšie morské plody, aké ste kedy jedli. Dokonca môžete upiecť i škoricové hniezda. Nevyhadzujte zbytočne svoje peniaze za lacné napodobeniny. Jedinú originálnu rúru Flavor Wave, s ktorou svoje jedlo pripravíte až 3-krát rýchlejšie, získate len v Topshope. A pozor, teraz aj s možnosťou nákupu na splátky. A získate oveľa viac. Objednajte si Flavor Wave hneď a my vám pribalíme horný a dolný rošt, ktoré vám umožnia pripraviť niekoľko pokrmov naraz. Tiež kliešte na jednoduchú a bezpečnú manipuláciu s jedlom. Ale to stále nie je všetko. Dostanete aj kuchárskú brožúrku, ktorá obsahuje viac ako 50 jednoduchých a zdravých receptov. Naša 14-dňová záruka na vyskúšanie priamo u vás doma je zárukou vašej absolútnej spokojnosti. Vyskúšajte si multifunkčnú rúru Flavor Wave a ak nebudete spokojní, dostanete vaše peniaze späť. Komu by som Flavor Wave odporučil? Každopádne by som ju odporučil ľuďom, ktorí nemajú tradičnú rúru. To určite áno, pretože je to, myslím si, že plnohodnotná náhrada, ak nie je lepšia. A aj pre ľudí, ktorí robia veľké nákupy, niekoľko kíl mäsa, mrazených rýb alebo bravčového, kuracieho. Ak to chcú rýchlo použiť, tak si myslím, že je to dobrá voľba. Už takmer 500 000 zákazníkov po celom svete používa multifunkčnú rúru Flavor Wave. Zavolajte na číslo na obrazovke a získajte aj vy svoju vlastnú Flavor Wave za jedinečne nízku cenu. Pozor, teraz aj s možnosťou nákupu na splátky. Ak zavoláte do 10 minút, pribalíme vám aj horný a dolný rošt, kliešte a praktickú brožúru s 50 jednoduchými a chytrými receptami. Zavolajte hneď!